ste si možno všimli, že v parlamente je návrh poslanca za Smer, aby hlasovanie súdnej rady bolo znovu tajné a neverejné. Nechcem špekulovať, ako by dopadla voľba šéfa najvyššieho súdu pri tajnej voľbe. Ale je isté, že pokiaľ sa chce posilňovať kompetencia súdnej rady ešte o rozhodovanie o akýchsi bezpečnostných previerkach, tak ak majú rozhodovať bez kritérií členovia súdnej rady v tajnom hlasovaní o bytí alebo nebytí konkrétneho sudcu, tak to vytvára neuveriteľne veľký priestor na manipuláciu, na zneužívanie a na šikanovanie. Toto je tak vážna vec v tej novele ústavy v spojení s týmto zákonom, že akákoľvek iná priorita, ako môže byť pre KDH definícia manželstva v ústave, s ktorou ja súhlasím, proste nemôže predsa byť priateľná za akýchkoľvek okolností a za cenu akýchkoľvek ústupkov v iných oblastiach. To považujem za cestu do slepej uličky, za hru s ohňom a budem aj v plene vyzývať mojich kolegov z KDH, aby zradili proste ad stovku, lebo toto je cesta, ktorá je veľmi, veľmi nebezpečná.